Znovu sme sa vrátili k Legolasovi domov a tentokrát sme mali možnosť vidieť jeho varenie. Od relácie Mama ožeň ma Legolasovi pribudli v kuchyni až 3 rúry na pečenie. Ani tie mu však nepomohli, aby pri každom jedle niečo nepokazil. Legolas čakal svojich hostí vo výrivke, ale ako správny gentleman ich prizval sa do nej pobublať. Následne obdržal darček od Bejžiho v podobe mačky mieru za ich konflikt z predchádzajúceho večera. Zrejme to bolo od neho veľké gesto, keďže mu ju doniesol v taške s nápisom Bratislava. Síce v útorok Bejži trval na tom, aby hostia k nemu prišli elegantne oblečený, no k Legolasovi prišiel v teplákoch. My však vďaka nákupným maniačkám dobre vieme, že niečo ako športová elegancia neexistuje. Celý večer sa niesol vo veľmi zvláštnom duchu, keďže Klaudia s Bejžim hrali hru, kto menej trúcuje a kto je neurazený. Robievate niekto vývar z pečeného mesa? Pretože priznávam, niečo také som videla prvýkrát. Neviem teda, či ide o lokálnu alebo Legolasovú špecialitu. Dajte mi vedieť, že či takúto polievku robievate aj vy, alebo či to bola jeho tajná stratégia, ako prizabiť Bejžiho kosťou za ten predchádzajúci deň. Legolas teda dostal najlepšie hodnotenie, pretože hostia si navzájom nacapali nízke bodíky a teda kde sa dvaja bili, tretí zvíťazil. Myslíš si, že keď Legolas neskočil predchádzajúci deň Bejžimu do úsmevu, tak potlačajúcu frustráciu pretavil do smrtonosného plánu s kosťou v polievke tak, aby to vyzeralo ako nehoda? Pre viac odhalujúcich videí Legolasových smrtonosných plánov ma nezabudni sledovať.